Dovolte mi, aby som sa vyjadril aj k téme neprispôsobiví občania a kriminalita v našom meste. Toto je veľmi citlivá otázka a nikto nechce veľmi rozoberať a nejak sa vyjadrovať k tejto téme. Ja si myslím, že ak s tým niečo nezačneme robiť, tak nás títo neprispôsobiví občania do niekoľkých rokov obklúčia a my, tí, ktorí pracujeme, ktorí fungujeme, ktorí vychovávame svoje deti, ktorí sme tu budovali nejakým spôsobom tú našu spoločnosť, naši rodičia, ktorí roky budovali našu sninu, zrazu budú obklúčení. Toto by sme nemali dovoliť. Nemali by sme dovoliť to, že ak niekto vyjde zo svojho dvora, tak bude okamžite napadnutý nejakým neprispôsobivým občanom. Nemali by sme dovoliť to, čo sa teraz deje na Bramhore a hore na sídlisku 1. Že ženy z Bramhory idú v nejak večerných hodinách do kostola na omšu, do bývalej družby a muži sa striedajú, aby ich doprevádzali na omšu a čakajú pred omšou a takisto ich doprevádzajú domov, lebo tie ženy sa boja. Prvý krok. Zabránil by som, aby sa do mesta prisťahovali ďalší neprispôsobiví občania. Druhý krok. Nedovolím žiadne zvláštne zaobchádzanie. Nedovolím odpúšťanie dlhov. Nedostanú títo ľudia nič zadarmo. Buď to sa prispôsobia a začnú pracovať, nájdu si prácu a budú žiť ako my ostatní, alebo nebudú mať žiadne výhody. Títo ľudia potrebujú tvrdú ruku. Títo ľudia potrebujú, aby mestská polícia súčasne s poriadkovou políciou monitorovala 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Toto sa musí stať, lebo inak nám prerastú cez hlavu. My nemôžeme používať týchto ľudí ako nástroj pri voľbách. To znamená, že súčasne teraz mesto, alebo v minulosti, ako to bolo, že im vypne elektriku, vypne im vodu a v deň volieb im zapne a všetci sa tešíme, tľapkáme, akého máme dobrého primátora. Nie, to je zlé. Oni nie sú nástrojom. Oni sa musia prispôsobiť a musia žiť tak ako my. Treba sa sústrediť na výchovu, na vzdelávanie týchto ľudí. Treba sa pozrieť, prečo už druhá alebo tretia generácia nepracuje a akým spôsobom vychováva svoje deti. Celý tento systém je zlý. Proste nezneužívajme týchto neprispôsobivých občanov len vtedy, ak sú voľby. Venujme sa im celý čas, celé 4 roky.